Takže čaute diváci, som tu opäť a v Robloxu s týmto šíleným panákom. A čo, ja nie som šialený, ty si šialený. Bože. A po dlhej dobe, som tu z... Proste som ešte vnímať... Ešte raz, ani raz som... Ani raz som s ním vôbec nebolo, takže... Privítame Taďa! No, vlastne na tom svojom kanáli bol jediný len Matúš, tvoj kamarátov, čiže je Matúš a ja som a už tu hovoríme o niečom inom. Takže je tu Murder Mystery, zmena, ale Assassin. Assassino. Presne, Assassino, Murderinos. Pekne nož. Zvedavý, ako ten náš bude vyzerať na tebe. Tak, je, ešte je hra. Skončila, super. Tre, tuto stopneme. A keď to začne, tak sa vám ozvem. To je šilené. Začala nám hra. A tu vidíte, že mám nož a musím zabiť. A ten, kto má kvesť, zabiť mňa, takže môžem ja ho zabiť. Skúsim tieto dve holky. Poď. To by bola najväčšia sraba, keby v tejto hre boli všetci takí istí a všetci by sa takisto, no nie, alebo, on by čísla alebo... by sa rozdieľovali, ale inakšie. Á, čau. To čo je? Som vypadal. Ja som vypadal zo sveta, to čo? A ja umrel. Lebo ja tam úplne, že čo to? No, ja som vypadal zo sveta. No pekne. No, no takže fakt, diváci, ja som vypadol zo sveta. Toto bolo zahrievacie. Ale... A pozrite. Po kokošku máte iné. Tu bol nejaký Super Mario. A on mal rovnaký face, rovnaké vlasy, bielá pokoška. To bolo creepy, ako upier. To je tá nová koruna. Tu pridali, to je úplne nová. Veď to je kráľ. Ja si nechcem písať. Vad mi... Adios. Haló? Ja mu napísal... VTH? A potom adios. Kamo? Prečo si napísal F? Čo? Prečo si napísal F? Za to budeš popraven. Tu je. Hej, máš quest ma zabiť? Poďme to skúsiť. Otestujme to, please. Je to všetci, prečo mi všetci zdrhajú? No ja, mne sa laguje. Myslím, že mne. Mne sa laguje, ako ty rozprávaš. Ľuľ. Nie, mne sa laguje hra. Aha, mne tá hra nie. To je mega. Nie, on má mňa. Kde sa ľudí? Ja mám zabiť a on má môže teraz... Hej, poď ku mne, máš zabiť. Už ma máš zabiť, žáno. Ty sa proste nechceš ísť do mňa. Nie. Ja do teba chcem ísť. Ale veľmi. Ja totiž... Ja už ťa našiel, kamo. Veď ty si v tom kine. No, ty si v kine. Ty si v kine. Išiel si hore. To nie je. Do kina. Do kina. Do kina si kamínam. Pán. Ale hej, kamo. Lol, stoj, ja ťa nemôžem zabiť. Ja mám v hlave meč. No tak. Hej, vedľa mňa je tá mŕtvola. Epic. Proste, to by som nečakal.
Jaj, ty si chcípol, hur... Počkaj, tebe sa cvrkli nohy. Chvíľka, dobre, ešte nevieš, kde som. Ja ťa vidím. Si na spavne. Nevidím. Do keľu, ona tu blokuje. Kamo, ty si mŕtvý. A hra skončila. Nie, hra skončila a nechápem, co tu na mňa hraješ. Aha. Hra skončila, nechápem, že si tu hraješ, nechápem, co tu robíš. Lukáš, samo. Bože, Mám zabiť Robuxmana, ale to nechci. Robuxman niekedy sa aj... Samo, ukáž, keď budeme na lobby, ukáž, že aký poznáš easter egg. Easter egg, ok. Ja mám zabiť tohoto epic Robuxmana. Ah, no tak. Toto nedopadlo dobre. Počkaj, áno? Niekto tu hľad správa z mňa? Ja si teraz nepočujem. Lol. Ty máš... Čo mám ja? Ja som prehral. Škoda. Haha. OK. Niečo som tu pekne napísal. Napísal som tu niečo pekne. Lol. Práve nám spadlo z internetu. A to tu máte. LOL! Jemu spadol mobil, takže dámy a pánové. Už tu máte... Nuba. A chcípol. To je dobré. Benkáne. Haló, pane. Pane. Haló, pane. Pane! Ja neviem, čo ste videli. Ja som to ako tak trošku dobre nahnul. Pane, zdvihnite to. Čo ste si dal na pitie? Burinu. Wow. Pán mistráč. Zdvihnite to, pane. Napíšem. Vlamatí. Lol, jemu to celé spadlo. Takže tomuto hovorí menší trapas. Dobre, dáme si ešte jedno kolo a ukončíme to, lebo teraz vážne nemám moc chuť sa tu nejaký mazby s nejakými týma hračami, nemám moc. Zatiaľ som Minecraft, teraz to nemám vôbec chuť a to... On zničí video proste tak, ja mu zničím život. Asi čo, aká klasika, ja mu zničím život. A sa mu to nebude páčiť, more. Ajaj, máme tu chcípanice. Chcípanica číslo 1. Chcípanica číslo 2. Chcípanica číslo 4. A chcípanica číslo 6 budem ja. Ej, vykal som pečku. Ja mu dám pečku až na hlavu. Ok. A toto je, dámy a pánové, Assassin. Pekný modík. A on tu teraz po mňa hodí, to mi je jasné. Give, yeah. Dámy a pánové, mám chuť umrieť. O, ja už viem, kde je. Sráč. Ja už to viem. Nie, tu. Ja už to vzdávam.
Takže mne už to aj stačí. U ďalšieho videa čus.